Najprv chcel som sa poďakovať aj osobne v mene inštitúcie pána Jozefovi Škultetovi a Združeniu slovenských velikánov na takejto akcie, ktorí zo samoiniciatívy a vlastnej iniciatívy podnikajú už niekoľko rokov. Nachádzame sa na mieste, kde musíme mať osobitnú úctu a sme v éri, kde existujú tendencie v globalistické, ktoré robia takú jednu revíziu, o čom pán Škultety perfektne hovoril, takže nebudem oberať ďalej o reč. Jedná sa o tom, že najväčšie zlo v histórii človečenstva, ktoré existovalo, bol nacizmus a fašizmus. A dnešné tendencie niektorých kruhov, ako akademických, tak aj denopolitických, ktoré zmenšujú účasť sovietských bojovníkov. Keď hovorím sovietských, tak určite myslím na veľký počet etniov a nacionálnych identít, ktoré existovali v Sovietskom zväze. Ako niekto, kto prichádza zo Srbska, ktoré malo ohromný počet obetí a kde bola spáchaná ohromná genocida v koncentračnom tábore Jasenovac, kde bolo zabité vyše 10 000 ľudí, okrem toho, kde bol jediný štát NDH v Európe, kde existovali koncentračné tábory pre deti, musím tu nadať osobitnú úctu padlým vojakom, hrdinom a martýrom slovenského povstania. Nech je večná sláva, smrť fašizmu, sloboda národu. Ďakujem.